Opäť sme tu s našou diskusiou o bezpečnom jazdení na jeseň. Minule sme si hovorili niečo také, že by to malo byť v hlave. A dnes si povieme, prečo s tým strašíme. Myslím, že november to je vôbec najčastší mesiac. Bo je koniec leta, tak, jesen, zima sa začína, je špatné počasí moc, bardzo często mchla, šmiklawo, z dobrych cest dzielają się właśnie szmiklawe, szpatne, a każdy jeszcze není pripravený. Moc ľudí ešte nemá prezu tych pneumatikov, co udělám, že to je moc, co myslím, že to je moc chyba. Ako vidieť, som pripravený na zimu, na prvý sneh. Veď čo, ak by práve túto noc náhodou nasnežilo a ráno sa bude treba ísť voziť, zachraňovať svet? Som vždy pripravený. Ale nie o tomto som chcel, len o zimnom obutí, alebo o tom, aké pneumatiky kde obuť, o tom ešte budeme polemizovať. Dnes sa dostávame k dôležitejšej veci. Vonku je teplo, slnečno, krásne a napriek tomu je tu jedno väčšie nebezpečie ako neprezuté auto. A zároveň aj jedna súvislosť medzi cestami a rally. Rallyjazdec si spolu so svojím tímom pred ďalším kolom rýchlostných skúšok vyberá pokiaľ možno čo najvhodnejšie pneumatiky na tie podmienky, ktoré ho čakajú. My ostatní motoristi si tiež pred zimou vyberáme pokiaľ možno čo najvhodnejšie pneumatiky, teda zimné. Toto máme spoločné. Spoločné je to, že postavíme sa na štart rýchlostnej skúšky a na štart zimy. A už počas toho, čo nás čaká, sa pneumatiky nemenia. Menia sa iba cesty. V rally idete po dobrom kvalitnom asfalte, zrazu prídete do zákruty, vyťahané blato. Aj na bežných cestách sa môže stať, že idete po suchej ceste a zrazu zákruta je vlhká, to ešte nehovoríme o mraze. Je tam možno lístie, blato od poľnohospodárov a tie podmienky sa prudko zmenia. Aj toto je spoločné, ale hneď za tým nastáva veľký rozdiel. Pokud má něco přijít, tak to vím dopředu. Takže ten odhad té situace je výrazně dopředu, člověk na to může zareagovat. Když to normální člověk ji řeší, až nastane a to je pozdě. No, vždycky je to tak, naštěstí my to máme poznačené v rozpise, ten jazdec na bežnej premávke to musí len predpokladať a v podstate musí to predvídať dopredu, takže musí sa na to pripraviť. Presne tak. V rally môže byť tá rezerva na nepredvídané udalosti taká malá, lebo vy vlastne viete, čo vás čaká. Pilot počuje v slúchadlách, je to úžasný pocit, ako bude vyzerať zákruta, ako asi skončí, či tam bude štrk alebo nie, či to treba ťahať viac dnu, alebo naopak vypustiť von. Na bežných cestách niekedy nemáte potuchy, čo vás čaká za zákrutou, či nepôjde oproti auto, čiže... Tak treba si aj pozor na to, hlavne, že ten asfalt je studený a keď trošku zaprší sa to, okamžite veľmi šmyká a treba dať pozor na mokré listie, čiže celkovo by som povedal, že treba jazdiť opatrnejšie. No, opatrnejšie, ono to tak vzletne, krásne znie, je to až taká fráza, opatrnejšie, pomalšie, ale okoľko, to nikto z nás nevie. Áno, v rally je to zadefinované a jazdci vedia, čo to znamená, alebo o koľko percent sa zhorší situácia, ak prejdú napríklad z kvalitného asfaltu na Slovakia Ringu na tú bočnú komunikáciu posypanú štrkom, zvyškami blata a majú na asfalt pripravené pneumatiky. Podľa mňa je to tak o 70%, pretože máme asfaltovo nastavené auto, máme asfaltové pneumatiky a keď vyjdeme na tú šutolínu, tak v podstate tam to absolútne nefunguje, takže tam musíme ísť úplne krokom. Ako to čo najlepšie zhrnúť? Sneh, ako vidno, je zatiaľ na kopcoch. Tu dole môže byť maximálne studený asfalt, suchý, mokrý alebo aj s lístím. Máme už odmerané porovnanie letných a zimných pneumatík. Keď je taký bežný asfalt, nemrzne. V podstate je to také na hrane, raz sú tie lepšie, raz tie. V podstate zimné sú len pripravené na ten extrém zimy a naozaj slizkého asfaltu. Ale čo je horšie a odstrajšujúcejšie, pripravíte sa zimnými pneumatikami, to je všetko v poriadku, ale potom máte brzdiť na suchom alebo na mokrom s lístím. A tam je rozdiel 7 metrov pri brzdnej dráhe zo 60-ky. A podľa našich prepočtov je to približne 30%. Čiže ak sa hovorí o 30% zhoršení priľnavosti k ceste studeným a špinavým asfaltom, tak je to pravda. A záver znie, oplatí sa koncom novembra byť o 30% opatrnejší.